Opatrenia, ktoré už druhý mesiac panujú na Slovensku, zastavilo kultúru. Divadelníci majú v súčasnosti na doskách, ktoré znamenajú svet, stopku. Popradskí ochotníci očakávajú, že život sa pomaly vráti do normálu a naďalej budú môcť šíriť dobrú náladu po potatranských mestách a dedinách. I keď sú to neprofesionáli, majú svoje problémy. Ochotnícke divadlo má u nás silné korene a bohatú tradíciu. Okrem zatvorených divadiel majú neprofesionálne súbory jeden veľký problém. Mladí ľudia nemajú čas. Kedysi to bolo inak. Mali čas ísť do divadla, mali čas sa hrať, mali čas vytvárať kapely, mali čas vytvárať rôzne skupiny, niekedy oko vznikalo a tak ďalej. Bola tá mládež trošičku taká, jak by som povedal, taká slobodnejšia. Dnes, v dnešnom svete by som povedal, že to ochotnícke divadlo práve týmto trpí, že tí mladí ľudia sú dosť zaťažení na tú materiálnu stránku. Zarábajú radšej peniaze, alebo ochotnícke divadlo nemajú záujem vôbec. V Poprade Strážach funguje tradičný divadelný súbor už niekoľko desaťročí a je to z roka na rok ťažšie. Herecky najstarším členom je Jan Majzel, ktorý je na doskách už vyše 40 rokov. Už dlho tvrdí, že každá premiéra je jeho poslednou. Tak tomu bolo aj pri predstavení Starý zalúbenec od Janka Chalúbku. Zabral som tú úlohu, i keď už ročky mi pribúdajú a teda aj energie a síly ubúda. Očakáva sa mladá krv, ktorá by dala ochotníkom novú energiu. Nech si to vyskúšajú a nech sú to mladí ľudia od tých 15 rokov do 35 a môžu prísť aj starší, môžu si to vyskúšať, že ako to vlastne v tom amatérskom divadle je, či na to vôbec majú. Lebo každý, kto sa tak pozrie, povie, tak aby som to dal a odrazu stojí na pódiu a nedá. Jednou z nových tvárí je Jozef Kornaj, ktorý sa predstavil v hre Kamenný chodníček. Som hral na svečkovej pobožnosti v kostole a jednoducho ma oslovili, že či by som nechcel ísť hrať akože tuna. A že to dobre, no idem skúsiť. No a nakoniec to skončilo tak, že som tuna, že som zahral jednoducho a som veľmi rád, že som sa k tomu vôbec dostal. Kontakt na divadlo Ozvena nájdu záujemci na sociálnych sieťach. Potom stačí prísť a vyskúšať. Ochotníci hrajú pre radosť a aj preto to z pódia cítiť. Čaro ochotníckeho divadla je hlavne v tom, že sme jedna parta. Ochotníci všade na svete držia spolu. Členovia súborov prežívajú spoločnú radosť i zábavu. Divadlá a pódia nebudú zatvorené večne. Nielen mladí herci budú môcť opäť zažiť niečo iné a na doskách, ktoré znamenajú svet, aspoň na chvíľu žiť iný život.